Kedy sa Kristus vráti? Túto udalosť my adventisti 7. dňa voláme blahoslavenou nádejou. Je súčasťou pomenovania cirkvi, súčasťou nášho poslania. Sme adventisti, ale kedy príde? V poslednom čase sa objavujú špekulácie nielen o blízkosti Kristovho príchodu, niečoho, čo je nám všetkým blízke, ale aj o špecifických dátumoch s tým spojených. Konkrétne s rokom 2027. Je to niečo, čo sa dá overiť Bibliou? Doktor Lawrence Turner je kazateľ cirkvi adventistov 7. dňa a skúsený prednášateľ biblických predmetov, ktorý študoval v Austrálii a v posledných 20 rokoch, z ktorých časť dnes trávi na dôchodku, učil na Newbold College v Anglicku. V tom období bol vedúci katedry teologických štúdií. Prednáška bola nahratá v jeho domácnosti v severnom Anglicku na základe otázky, ktorú sme mu položili, či existuje biblický základ pre teórie, že Kristus by sa mohol vrátiť v roku 2027. Dnes by som rád skúmal biblický základ pre tieto nové myšlienky, ktoré v poslednom čase vstúpili do diskusie v adventistickom prostredí. Chcem sa pozrieť na to, či tieto názory majú biblický základ. Mojím zámerom nie je spochybňovať integritu, čestnosť alebo čokoľvek, čo sa týka ľudí, ktorí tieto myšlienky predkladajú. Pripúšťam, že ich motívy môžu byť najčistejšie a tieto myšlienky predkladajú čestní a poctiví ľudia. Ale ako im máme odpovedať? Položím dôraz na to, čo o tom hovorí Biblia. Pozriem sa na chvíľu aj na iné oblasti, ale primárne sa zameriam na biblický základ. Začnem všeobecným úvodom k téme, ktorú označujeme ako znamenia doby. Charakteristickým znakom niektorých prezentácií, ktoré sa objavili v poslednom čase, je odkaz na veľké množstvo biblických textov. No tieto citáty sú často vytrhnuté z kontextu. Otvoríme spolu Bibliu, ale nemám dostatok času zaoberať sa množstvom pasáží. Preto sa sústredím na dve hlavné biblické miesta. Keď ich budeme čítať, všimneme si, ako sú v nich vety postavené do určitého kontextu, ktorý vytvorili. Rád by som začal pohľadom na známy text, ktorým je Matúš 24, verše 36 až 44. Pre adventistov je Matúš 24 veľmi známa kapitola spolu s 13. kapitolou Markovho a 21. kapitolou Lukášovho evanjelia. Sú to jedny zo základných kapitol Nového zákona, ktoré hovoria o znameniach druhého príchodu. Poďme si prečítať túto biblickú pasáž. Ježiš hovorí, no o tom dni a hodine nevie nikto, ani nebeskí anjeli, ani syn, iba otec. Lebo ako bolo za dní Noácha, tak bude aj pri príchode syna človeka. Ako totiž v dňoch pred potopom ľudia jedli a pili, ženili sa a vydávali až do toho dňa, keď Noách vošiel do korábu a nič nebadali, až prišla potopa a zmietla všetkých, tak bude aj pri príchode syna človeka. Vtedy dvaja budú na poli. Jeden bude vzatý a druhý ponechaný. Dve ženy budú mlieť na mline. Jedna bude vzatá a druhá ponechaná. Bdejte teda, lebo neviete, v ktorý deň príde váš pán. Uvedomte si predsa, keby hospodár vedel, počas ktorej nočnej stráže príde zlodej, bdel by a nedovolil by mu vniknúť do svojho domu. Preto aj vy buďte pripravení, lebo syn človeka príde v hodinu, o ktorej sa nenazdáte. Now,
Vieme, že Matúš 24 je kapitola, v ktorej sa spomínajú znamenia Kristovho príchodu. No jeden z hlavných bodov, nad ktorými chceme teraz uvažovať, nie je len to, že sú to znamenia, ale aj to, akú funkciu znamenia majú. Skúmať dôvod, prečo sa o nich písmo zmieňuje. Z tohto základného Ježišovho vyhlásenia je jasné, že tieto znamenia nie sú dané, aby nám pomohli vypočítať presný dátum jeho návratu. Keď sa pozrieme na biblickú pasáž, ktorú sme práve čítali, ešte viac nás zarazí, koľkokrát Ježiš spomenie slovo čas. Spomína časový úsek. Keď sa pozrieme na túto pasáž, vidíme, ako zdôrazňuje čas. Začína poukázaním, že o tom dni a hodine nevie nikto. Hovorí o špecifickom čase. O tomto špecifickom čase. O dni a hodine, ktoré nikto nepozná. Nasleduje verš 37. Ako bolo za dní Noacha? Je to časové obdobie, v ktorom žil Noach. Verš 38. Ako totiž v dňoch pred potopou? V tomto časovom období, pred potopou. Na konci verša 38 hovorí, až do toho dňa, keď Noach vošiel do korábu. Poďme k veršu 42. Neviete, v ktorý deň príde váš pán. Nepoznáte čas druhého pánovho príchodu. Verš 43. Keby hospodár vedel, počas ktorej nočnej stráže príde zlodej, keby pán domu vedel presný čas, kedy príde zlodej. A uzatvára ďalšou zmienkou o čase, verš 44. Syn človeka príde v hodinu, o ktorej sa nenazdáte. V týchto 9 veršoch Ježiš spomína čas 8-krát. 8-krát priamo. A presne tak priamo spomenie, že nikto nepozná čas jeho príchodu. Ak sa pozriete na verš 42, je tam napísané, preto bdejte, lebo vy. O kom hovorí? O učeníkoch, o veriacich. Hovorí vy, veriaci učeníci, neviete kedy, v aký deň, váš pán. Koho pán? Pán učeníkov, náš pán, pán veriacich príde. Hovorí veriacim, nie neveriacim. Povie, bdejte, lebo neviete. Nepoznáte čas. A potom vo verši 44 zdôrazní. Preto buďte pripravení. Kto má byť pripravený? Veriaci, ku ktorým prehovára. Pretože syn človeka príde v hodinu, o ktorej sa nenazdáte. Ježiš hovorí jasne. Dáva znamenia o svojom príchode, ale dôvodom, zámerom týchto znamení nie je uschopniť nás vypočítať čas konca. Niektorí ľudia môžu proti tomuto názoru namietať. Dobre, ale čo ďalšie pasáže? Napríklad 1. list Tesaloničanom, 5. kapitola, 1. až 5. verš. Pretože to je text, ktorý sa často uvádza, poďme si ho prečítať. Netreba vám, bratia, písať o časoch a určených chvíľach, lebo sami veľmi dobre viete, že pánov deň príde ako zlodej v noci. Keď budú hovoriť, je pokoj a istota, vtedy ich z nenazdania prepadne záhuba ako pôrodné bolesti rodičku a neuniknú. No vy, bratia, nežijete v tme, aby vás ten deň prekvapil ako zlodej. Veď všetci ste synmi svetla a synmi dňa. Nepatríme noci ani tme.
Niektorí ľudia môžu povedať, všimli ste si, čo tu Pavol hovorí? Je to veľmi dôležité. Predovšetkým verš 4. Čítame tam. Ale vy, bratia, nežijete v tme, aby vás ten deň prekvapil ako zlodej v noci. Niektorí to potom vykladajú tak, že vy, veriaci, nie ste v tme, nie ste v tme, nie je to tak, že vy neviete, kedy Kristus príde. Vy viete, kedy Kristus príde. Takže tento deň nebude pre vás prekvapením. Pozrime sa teda na to, čo Pavol v texte hovorí. Verš 2. Pozrime sa na to. Vo verši 2 hovorí, lebo sami veľmi dobre viete, že Pánov deň príde ako zlodej v noci. Niečo podobné sme už čítali. Takmer slovo od slova u Matúša 24. Tu apoštol Pavol takmer doslova cituje Krista. Pánov deň príde ako zlodej v noci. A to, čo Pavol ukazuje ďalej, je, že vyberie detail vo verši 2 a potom ho rozvinie vo verši 4 a 5. Detail, ktorý vyberá vo verši 2, je slovo noc. Pánov deň príde ako zlodej v noci. A on potom káže na ten koncept v noci. A všimnite si, ako potom pokračuje vo veršoch 4 a 5. Rozvinie to a rozvinie to pastoračne, keď to aplikuje na život veriacich. Verš 4. No vy, bratia, nežijete v tme. Všimnite si, ako sa slovo tma vracia späť k slovu noc vo verši 2. Nežijete v tme, aby vás ten deň prekvapil ako zlodej. Veď všetci ste synmi svetla. Svetla, nie tmy. A synmi dňa, nie noci. A potom priamo povie, nepatríme noci ani tme. Čo teda Pavol hovorí tým, že rozvinie tému noci pastoračným spôsobom? Ak žijeme vo svetle a nie v noci, ak žijeme vo dne a nie v tme, potom deň Pánov nebude prekvapením, ako je to u ostatných. V akom zmysle, v akom význame to chápať? Myslím to prekvapenie u ostatných ľudí. Ako bude druhý príchod prekvapením pre ostatných? Pozrime sa na verš 3. Keď budú hovoriť, je pokoj a istota, vtedy ich z nenazdania prepadne záhuba, ako pôrodné bolesti rodičku a neuniknú. Títo ľudia hovoria, pokoj a istota. Nie je dôvod, aby sme sa báli. Ale verní to takto nehovoria. Takto sa vyjadrujú neveriaci. Všimnime si verš 4. Vráťme sa späť k veršu 4. No vy, bratia, nežijete v tme, aby vás ten deň prekvapil ako zlodej. Pavol tu nechce povedať, vy nie ste v tme, pretože poznáte dátum, kedy sa Kristus vráti. On to nehovorí. On chce povedať, nemusíme sa báť, pretože my nežijeme v noci, v tme. Sme deti svetla, deti dňa. Rád by som vám ukázal, čo o tejto pasáži hovorí známy novozákonný konzervatívny bádateľ Jan Howard Marshall. Veriaci sú ľudia, ktorí už žijú v svetle.
Nežijú viac v tme hriechu a nevedomosti. Pre nich preto deň Pánov nepríde ako reflektor, ktorý zjavuje hriechy spáchané pod rúškom noci a pre ktoré sa chcú neveriaci schovať alebo pred ktorými chcú újsť. Naopak, veriaci vítajú plnšie svetlo tohto dňa. Nebudú ako ľudia zaskočení a nepripravení, pretože nebudú konať tie veci, ktoré vedú k súdu. Pavol neprichádza k záveru, že veriaci budú poznať deň, kedy sa Kristus vráti. Ak by tak urobil, protirečil by Ježišovi v kontexte prvého listu Tesaloničanom. Text ukazuje, že to nebolo jeho zámerom. Poďme si to zhrnúť. Ježiš u Matúša 24 a Pavol v 5. kapitole 1. listu Tesaloničanom sú v harmónii. Majú spoločné to, že nikto nevie, kedy sa Kristus vráti. Keď sa vráti, bude to prekvapenie pre každého. A verní sa nemajú čoho báť. Preto stanovenie času, určovanie času, kedy príde Kristus, alebo kedy by mal prísť, vrátanie špekulácií, ktoré niektorí v poslednom čase hlásajú o dôležitosti roku 2027, takéto špekulácie sú jednoducho nebiblické. Niekto by mohol tomu, čo som práve povedal, oponovať a tvrdiť, že pokiaľ ide o rok 2027, existuje tu viacero možných prístupov. Napríklad by mohli povedať, pokiaľ ide o rok 2027, nestanovujeme čas, presný čas, my len stanovujeme všeobecný rámec, kedy Kristus príde. Môže to byť pred, po, alebo približne okolo, ale neurčujeme presný čas. My len zužujeme okno možností, okno času. Rád by som to ilustroval na malom príklade. Pred niekoľkými dňami som si objednal online malý balíček. Dostal som odkaz, ktorý oznamoval, že objednávka bude doručená medzi 9. a 11. hodinou, príde medzi 9. a 11. O 10.23 niekto klopal na dvere a keď som išiel vonku, stál tam doručovateľ s mojím balíčkom. Takže nehovorím, aké je to prekvapenie, aké je to prekvapenie, prišli ste ako zlodej v noci. Nie, pretože aj keď mi nepovedali presný čas, nepovedali, náš doručovateľ bude u vás o 10.23. Povedali mi, bude tam medzi tou a tou hodinou, a to znamená, že čas stanovili. Ak niekto vyzdvihol dôležitosť a položil dôraz na rok 2027, tak aj keď tvrdí, ja som nepovedal, že to bude presne v roku 2027, to je len približný dátum, napriek tomu, to je stanovenie času. Presne tak, ako by sa určil presný dátum. Toto bol všeobecný úvod k téme znamení doby. Nemyslím si, že by k tomu mohlo byť povedané ešte viac, čo by bolo pre nás adventistov nové. Teraz budem viac špecifický. Už niekoľkokrát som spomenul rok 2027 a chcem si bližšie všimnúť argumenty pre tento rok. V nasledujúcej sekcii sa zameriam na tému opakovanej aplikácie biblických proroctiev. V určitých kruhoch je to čoraz populárnejšie. To znamená, že proroctvá, ktoré sa už podľa tvrdení v minulosti naplnili,
budú znovu naplnené v budúcnosti, ale trochu odlišným spôsobom. Vytvorme si určité zázemie pre výklad biblických proroctiev, predovšetkým apokalyptických proroctiev. Existujú tri všeobecné školy výkladu apokalyptických proroctiev. Jedna z týchto interpretačných škôl sa nazýva preteristická škola. A preteristická škola, pokiaľ ide o výklad apokalyptických proroctiev Daniela a Zjavenia, by zaradila ich naplnenie do minulosti. Takže proroctvá v knihe Daniel by boli spojené s aktivitami Antiocha Epifana v polovici 2. storočia pred Kristom a proroctvá v knihe Zjavenie by sa odohrali v druhej polovici 1. storočia a naplnili by sa v línii s históriou ranej cirkvi v tom čase, v 1. storočí. Preteristickú školu ako metódu interpretácie tento preteristický prístup prijíma veľa biblických bádateľov. Druhý prístup, na ktorý chcem poukázať, je historicistická interpretačná škola. Kým preteristická interpretačná škola kladie všetko naplnenie do minulosti, historicistická výkladová škola sa začína v minulosti, ale potom vidí naplnenie proroctiev v priebehu určitého času, dlhého časového úseku počas storočí. To je historicistický prístup. A tento prístup prevzali adventisti 7. dňa. Sme jednými z mála, ktorí vykladajú proroctva týmto spôsobom. Takže preteristi, všetko je v minulosti, historicisti začínajú v minulosti, ale pokračujú v priebehu dejín. Preto sa volajú historicisti. Mapujú, ako sa proroctva naplňali v priebehu dejín. Tretia škola interpretácie sa volá futuristická výkladová škola. Futuristi veria, že proroctva v knihe Daniel a Zjavenie, väčšina z nich sa naplnia v budúcnosti. Budú naplnené doslova. To jest princíp, že prorocký deň predstavuje rok, je nahradený tým, že biblický deň predstavuje doslovný, reálny deň. Všetko sa odohrá v budúcnosti, tesne pred Kristovým druhým príchodom. Táto výkladová škola prevažuje v severoamerickom evangelikalizme. Tam nájdeme najviac futuristov. Predstavili sme si tri interpretačné školy. Teraz sa vrátime späť k postojom, ktoré v súčasnosti zastávajú určité adventistické kruhy. Niektorí tvrdia, že časové proroctvá, ktoré my adventisti dôverne poznáme, sú skutočne naplnené podľa toho, čo nazývame historicistickým výkladom. A boli naplnené v minulosti tak, ako prebiehali dejiny. Takže boli vykladané z historicistického pohľadu. No teraz, ako sa približujeme k záveru, keď vidíme druhý príchod pred dvermi, tie isté proroctvá budú naplnené znovu, ale v tomto čase to bude doslova, nie v prorockom čase, počas mnohých rokov, ale v doslovnom čase, podľa doslovných dní. Dochádza tu teda k posunu výkladových metód. Od proroctiev vykladaných z historicistického pohľadu k výkladom podľa futuristickej školy. Dochádza tu k opakovanej aplikácii týchto časových proroctiev, ktoré sa vykladajú doslova, na základe reálnych doslovných dní,
čo niektorých jednotlivcov priviedlo k roku 2027 ako k veľmi významnému dátumu pre každého, kto očakáva Kristov návrat. Takže čo je základom takého uvažovania? Čo stojí za vyhlásením, že preskočíme od historicistického výkladu k futuristickému? Že zmeníme prorockú interpretáciu, ktorá mapuje naplnenie počas storočí, k výkladu zameranému na budúcnosť, ktorý mapuje doslovné dni. Čo je základom pre toto uvažovanie? Základ, a to musím povedať, je podľa môjho názoru veľmi nepresvedčivý, veľmi chabý. Jeden prístup spočíva jednoducho v tvrdení, že to tak prosto urobíme. Budeme niečo tvrdiť bez toho, aby sme to príliš vysvetľovali. Alebo inak povieme, pán mi ukázal, alebo pán to do mňa vložil, alebo jeden môj priateľ mal sen, alebo známy adventistický kazateľ mi povedal, že prišiel k rovnakému záveru. Iste súhlasíte, že ide o chatrný základ pre zmenu spôsobu výkladu, ak tu nie je silný biblický argument pre to, aby sme to mohli takto zmeniť. Sú však niektoré zásadné biblické pasáže, ktoré sa používajú na podporu tohto prístupu. Poďme sa na niektoré pozrieť. Najprv si všimnime text Kazateľ 3.15. Čo je, je už dávno. Čo má byť, bolo už dávno. Boh však vyhľada i to, čo už zaniklo. Dúfam, že súhlasíte, že ide o dosť chatrný základ, ktorý môže zdôvodniť zmenu interpretácie proroctiev, pretože uvedený citát je v súlade s niekoľkými ďalšími textami v knihe Kazateľ, ktoré podporujú fakt, že nie je nič nové pod slnkom. Pozrime sa na Kazateľ 1.9. Čo bolo, to bude. A čo sa robilo, to sa bude robiť. Niektorí to zoberú a povedia, to, čo sa naplnilo v minulosti, bude naplnené aj v budúcnosti, ale odlišným spôsobom. Ale Kazateľ nehovorí v nejakom prípade o výklade proroctiev. Pozrite sa na poslednú vetu tohto verša. Nie je nič nového pod slnkom. A to je zhrnutie toho, čo bolo napísané predtým. To, čo je, je už dávno, to, čo bolo urobené, je to, čo bude urobené. Nie je nič nového pod slnkom. V tomto bode je to pesimizmus knihy Kazateľ, ktorý v skutočnosti nič nemení. Kniha nehovorí, že môžeme teraz vziať biblické apokalyptické proroctvá, ktoré boli interpretované určitým spôsobom. A teraz ich budeme reinterpretovať úplne inak do aktuálnej doby v blízkej budúcnosti. Ďalší biblický text, ktorý používajú, je 1. Korinťanom 10.11. Toto, a kontextom na vysvetlenie tohto slova je Boží súd nad Izraelom počas putovania po púšti, toto sa im stalo výstrahou, a nám, ktorých zastihol koniec vekov, to bolo napísané ako napomenutie. Amen. Áno, toto, tieto veci v písme boli napísané pre nás, aby sme sa poučili. Môžeme sa poučiť z minulosti, ale Pavol nehovorí nič, čo by hoci aj vzdialene pripomínalo, že namiesto interpretácie apokalyptických proroctiev z historicistického pohľadu, možno teraz prejsť na futuristický spôsob výkladu. S tým, čo tu Pavol hovorí, to nemá absolútne nič spoločné.
Doteraz som sa všeobecne zameral na to, či možno zdôvodniť posun od historicistického k futuristickému výkladu. Teraz sa chcem bližšie pozrieť na niečo, čo je viac špecifické. Daniel 4. kapitola. Daniel 4. kapitolu používajú títo ľudia ako jeden z argumentov pri výpočte roku 2027. Všeobecne argumentujú takto. V Daniel 4. kapitole mal kráľ Nabuchodonozor sen. A v tomto sne sa mu ukáže veľký strom. Jeho vrchol siaha k nebesám, má nádhernú korunu, zvieratá pod ním nachádzajú tieň a vtáky si na jeho vetvách postavili hniezda. Ale potom Nabuchodonozor počuje hlas, ktorý rozkazuje: zotni strom. Na to zaznie hlas, ktorý hovorí o niekom, to bude medzi zvieratami 7 rokov, kým tento človek nepríjme Božiu zvrchovanosť. Daniel podáva výklad tohto sna. Hovorí jednoducho toto. Strom predstavuje Nabuchodonozora. Nabuchodonozor bude podľa Danielových prorockých slov na nešťastie odlúčený od ľudí. 7 rokov sa bude správať ako šelma a potom, keď uzná Božiu zvrchovanosť a vládu, vráti sa do svojho pôvodného postavenia. Poďme sa pozrieť, čo sa stalo. Pozrime sa, čo sa teda odohralo. Predpoveď je: Nabuchodonozor opustí ľudskú spoločnosť a bude sa správať ako zviera. To je to, čo sa predpovedá. Aké je naplnenie? Opúšťa ľudskú spoločnosť a správa sa ako zviera. Verš 30. Je tu predpoveď, že táto skúsenosť bude trvať 7 období, čiže 7 rokov. A naplnenie, po uplynutí stanoveného času, to jest po 7 rokoch, sa táto skúsenosť skončila. Je to verš 31. Predpoveď, kým nepoznáš, že najvyšší je vládcom. A naplnenie, uznáva, že Boh je zvrchovaný vládca. Predpoveď, jeho kráľovstvo sa mu vráti. A naplnenie, opäť ma dosadili do môjho kráľovstva. Je vcelku jasné, že Daniel 4. kapitola sa zameriava na Nabuchodonozora a jeho osobnú skúsenosť. Nie div, že Daniel hovorí v 4. kapitole veľmi jednoducho, že to všetko postihlo kráľa Nabukadnezara. Všetko to sa naplnilo na kráľovi Nabuchodonozorovi. Všetko to bolo naplnené na kráľovi Nabuchodonozorovi. Nepresahuje to kráľovstvo kráľa Nabuchodonozora. Daniel 4. kapitola nie je apokalyptické proroctvo. Nejde stáročiami až do obdobia konca časov. Obdobia v Danielovi 4. kapitole sú doslovné roky, a to je z čítania kapitoly podľa mňa dosť jasná. Napriek tomu, niektorí uprednostňujú výklad, ktorý bol populárny u Williama Millera v čase millerického hnutia v 30. a 40. rokoch 19. storočia. A do tohto narratívu, do tohto biblického príbehu Daniel 4. kapitola aplikovali prorocký princíp deň za rok. William Miller veril, že Nabuchodonozorova skúsenosť bola, ako to nazýval, alegóriou pre Boží ľud. Tvrdil, že táto kapitola má dôležitejšiu aplikáciu,
nežije Nabuchodonozorov život. Veril, že tak ako Nabuchodonozor musel stráviť čas so šelmami, tak aj Boží ľud musí stráviť čas so šelmami. Miller vykladal, že šelmy to sú národy tohto sveta. Ale pre tento čas to budú prorocké roky, nie doslovné roky. Pre akýkoľvek prorocký čas potrebujete počiatočný dátum. Kedy teda William Miller začína? Podľa Millera je počiatočný dátum pre výklad proroctva u Jeremiáša v 15. kapitole verš 4. Tvrdí, že tento verš poskytuje počiatočný dátum pre toto časové proroctvo. Teda 7 období alebo 7 prorockých rokov nám dáva 7 x 360 2520 rokov. Ale kedy sa tých 7 období začína? Podľa Millera je východným bodom táto udalosť. Urobím ich postrachom pre všetky kráľovstva zeme za to, čo judský kráľ Menaše syn Chizkiu popáchal v Jeruzaleme. Podľa Millera sa exil Božieho ľudu začína, keď je Menaše vzatý do zajatia. Menaše je zajatý v roku 677 pred Kristom. Je to podľa neho začiatok exílu Božieho ľudu. To je čas, keď by boli radi, aby Nabuchodonozor začal žiť so šelmami. Čo sa teda stane, keď pridáte 2520 rokov? To je ten princíp deň za rok aplikovaný na Nabuchodonozorových 7 rokov. Čo sa stane, keď pridáte 2520 k roku 677 pred Kristom? Skončíte v roku 1844. Je to pozoruhodné naplnenie proroctva, tvrdil Miller a tí, ktorí ho teraz nasledujú. Ale s týmto výpočtom je spojený veľký problém. Rok 677 pred Kristom nebol začiatkom exílu Božieho ľudu. Menaše mohol byť zajatý, ale bol znovu na svoj trón dosadený. V roku 677 pred našim letopočtom sa nekonal nejaký masový exíl Božieho ľudu. Nič sa nestalo, až kým Nabuchodonozor neprišiel do Jeruzalema. Až to bol exil. Ten zahrnoval Daniela, ktorý bol vzatý do zajatia aj so svojimi priateľmi. William Miller sa v tomto bode mýlil. Nechcem, aby si niekto myslel, že tým znižujem dôležitosť Williama Millera. Ale v rámci adventistickej viery je všeobecne známe, že William Miller nemal vo všetkom pravdu. V niektorých oblastiach dospel k zlým záverom. Mal 15 argumentov pre výpočet návratu v roku 1844. Väčšinu z nich sme ako adventisti neprijali. Pamätajme, že sme adventisti, nie milleristi. Nehovorím nič proti integrite a čestnosti Williama Millera, ale pokiaľ ide o túto biblickú interpretáciu, ako to všetci vieme, William Miller neurobil všetko správne. Čo nám však chcú povedať tí, ktorí sa vracajú späť k tejto Millerovej interpretácii na základe Daniel 4. kapitoly? Objavili sme, že Daniel 4. kapitola je interpretovaná troma rôznymi spôsobmi. Existujú tri odlišné výklady. Poprvé, je tu predpoveď, týkajúca sa priamo kráľa Nabuchodonozora, že on sám bude so zvieratami 7 rokov a to by sa malo chápať doslova.
Je to ako keď mal faraón sen, ktorý mu Jozef vyložil, sen o siedmých zlých a siedmých úrodných rokoch. U Nabuchodonozora to je sedem zlých rokov. Pre Nabuchodonozora je to sedem doslovných rokov, doslovný čas. Podľa Millera sa na tento narratív v Danielovi 4. kapitole možno pozerať aj ako na apokalyptické proroctvo s prorockým časom, ktoré pokrýva 2520 rokov od 677 pred našim letopočtom do roku 1844, čím sa mu dostáva historicistického výkladu. Ale nie je to len narratív, ktorý sa týka Nabuchodonozora ako osoby. Doslova. Nie je to len prorocký čas, ktorý sa vykladá historicistickou metódou. Ale teraz, v týchto posledných dňoch, ako to niektorí tvrdia, musí byť znovu reinterpretovaný ako proroctvo, ktoré poskytuje informácie o záverečných 7 rokoch, ktoré vedú k druhému príchodu, čo nás privádza k roku 2027, alebo približne k nemu. Ale táto interpretácia je futuristický výklad, čo z toho proroctva robí predpoveď, ktorá bude naplnená doslova v samotnom konci dejín. Rád by som zdôraznil, že nesmieme robiť takéto typy zásahov do biblického textu. Nemôžu byť zároveň naratívmi, ktoré sa týkajú osobného života jednotlivca a zároveň apokalyptickými proroctvami, ktoré musia byť interpretované podľa historicistického prístupu a potom znovu apokalyptickými proroctvami, ktoré sú vykladané na základe futuristických interpretačných postupov. Toto robí naše čítanie Biblie chaotickým. A platí to podobne aj u ostatných pokusov vykladať apokalyptické časové proroctvá, ako napríklad 1260 dní, o ktorých niektorí hovoria, že majú byť naplnené znovu, ale v tomto čase doslovne ako 1260 dní, respektíve 3,5 roka, čo vedie k záverečnému času pred Kristovým príchodom. Niektorí tvrdia, že tento čas sa začal, keď pápež navštívil Spojené štáty v septembri 2015 a bude pokračovať na začiatok jarného obdobia 2019. Medzi tým sa do tohto proroctva urobilo niekoľko zásahov a zmien. Ale ako som povedal, takýto prístup robí z čítania Biblie chaos, pretože ho vykladáme množstvom rozličných spôsobov. Preto by som odporučil, aby sme nevykladali proroctva bez, opakujem, bez jasného biblického podkladu, ako to niektorí robia. Chcel by som teraz pristúpiť k tretej oblasti. Začnem zhrnutím. Doteraz sme sa zamerali na znamenia doby a videli sme, že nikto nevie, kedy sa Ježiš vráti. Príde ako zlodej v noci, neočakávane. Pozreli sme sa na opakovanú aplikáciu biblických proroctiev a jednoducho nemáme biblický podklad na reinterpretáciu biblických proroctiev novým odlišným spôsobom. V tejto sekcii by som sa rád pozrel na kozmický týždeň. Kozmický týždeň sa stal v poslednom čase dosť populárnym a stručne predstavím, čo znamená. Jeho propagátori tvrdia, že svet bol stvorený za 6 dní, za ktorými nasledoval 7. deň odpočinku, ktorý je jeho vyvrcholením. Zatiaľ je to v poriadku. Ale tak, ako bol svet stvorený za 6 dní a vyvrcholením je 7. deň,
Tak budú dejiny sveta rozdelené do siedmých období. Prvých šesť období, šesť období po 1000 rokov, a potom dejiny sveta vyvrcholia v priebehu posledných 1000 rokov. V presne stanovenom čase 1000 rokov. Niektorí hovoria, že 6000 rokov v tomto kozmickom cyklickom týždni, týchto 6000 rokov od stvorenia, od pádu Adama a Evy, sa skončí v roku 2027. Viac si o tom, ako k tomu dospeli, povieme neskôr. Kozmický týždeň poskytuje štruktúru, ktorá nás uschopňuje prísť k času druhého príchodu veľmi blízko, ba dokonca presne na rok. Ako som to spomenul už skôr, podľa niektorých k roku 2027 treba pristupovať trochu odlišnejšie než k presnému dátumu Kristovho príchodu. Pre niektorých skôr v zmysle, že nás to len uvádza do obdobia Kristovho návratu. Pre iných je to len približný čas, kedy sa vráti. Ale v každom prípade sa to prezentuje tak, že rok 2027 bude významný pre tých z nás, ktorí čakajú na druhý Kristov príchod. Pozrime sa na to detailnejšie. Čo je v princípe základom myšlienky kozmického týždňa? Na zdôvodnenie sa uvádzajú dve biblické miesta. Prvé je uvedené v Žalme 90, verš 4. Veď 1000 rokov je v tvojich očiach ako včerajšok, čo sa pominul, ako čas nočnej stráže. Žalm 90, verš 4. Druhý list Petra, 3. kapitola, verš 8. To jedno však nech vám nezostáva skryté, milovaní, že jeden deň je u Pána ako 1000 rokov a 1000 rokov ako jeden deň. Myslím si, že by malo byť jasné, že tieto dva texty jednoducho používajú metaforu, aby sme lepšie pochopili Boha. Tieto texty v skutočnosti počiarkujú večnosť Boha v porovnaní s naším oveľa obmedzenejším vnímaním pohľadu na čas. To, čo je pre nás 1000 rokov, pre Boha je iba jeden deň, pretože On nie je ľudská bytosť. V skutočnosti sa tu nehovorí, text nehovorí, mimochodom, bratia a sestry, keď príde na tému vypočítavania času druhého príchodu, potom deň stvoriteľského týždňa je alebo predstavuje 1000 rokov dejinného času. A keď to budete vedieť, pochopíte, kedy sa Kristus vráti. Text to vôbec nehovorí. Všimnite si niektoré dôležité slova v tomto verši. Veď 1000 rokov je v tvojich očiach ako včerajšok, čo sa pominul. Ako čas nočnej stráže. To jedno však nech vám nezostáva skryté, milovaní, že jeden deň je u Pána ako 1000 rokov. A 1000 rokov ako jeden deň. Toto sú metaforické vety, ktoré poukazujú na večnosť a transcendentnosť Boha. Oni nehovoria v dejinách, je 1000 rokov pridaných
za každý stvoriteľský deň. Jeden deň je 1000 rokov. Nie. Skúsim vám pripomenúť, zarecitovať jednu známu anglickú báseň. Moja láska je ako červená, červená rúža. Používam metaforu. Hovorím, že je tu vzťah medzi tým, koho milujem, a medzi rúžou. Obidva objekty na základe môjho skúmania predstavujú krásu. Ja predsa nehovorím, že som zamilovaný do rúže. Je to rastlina, zloženina stonky, kvetov, listov a trňov. To predsa vôbec nehovorím. Používam metaforu kvôli retorickému efektu. A to je všetko. Nie je za tým nič viac. Nemôžeme postaviť myšlienku kozmického týždňa na tomto texte. Podobné je to aj na inom mieste, napríklad u Jóba alebo Matúša. Vezmime si Jóba. Job hovorí, moje vnútro je ako uzatvorené víno, ako nové vínne mechy, ktoré idú prasknúť. Ježiš hovorí, hľa, posielam vás ako ovce medzi vlkov. Toto sú len metaforické prirovnania pre rétorický efekt. Učeníci nie sú ovce, ktoré idú k doslovným vlkom, ale ich skúsenosť bude podobná. Jobovo srdce nie je víno, alebo vínny mech. Je to ako víno. Biblia je plná metafor. Je to ako toto, to je ako niečo iné, to je ako tamto. Nemôžeme všetky detaily týchto metafor použiť ako nástroj na pochopenie, ako máme vykladať biblické proroctvá. Sú však aj iné texty, možno skôr jeden z mnohých textov, ktoré sa predkladajú na podporu tejto myšlienky. Job 5. kapitola 19. Zo 6 úzkostí ťa vyslobodí, v 7 sa ťa nedotkne zlé. Niektorí ľudia to čítajú takto. Všimli ste si, čo tu Job hovorí a ako je tu spojený s myšlienkou kozmického týždňa? On ťa oslobodí od 6 úzkostí. 6000 rokov hriechu, všetkého trápenia, ktoré spôsobil. V 7. sa ťa nedotkne zlé, pretože v tom 7. období, keď príde Pán, všetko už bude v poriadku. Takto zdôvodňujú vieru v kozmický týždeň. Na nešťastie ide o nepochopenie hebrejského idiomu, ktorý je tu použitý u Joba v 5. kapitole. Job 5. kapitola je príkladom stupňujúcej reči. Keď začínate s malým číslom, postupne prichádzate k väčšiemu číslu, aby ste vyjadrili komplexnosť. To voláme stupňujúca reč a v Starom zákone ich nachádzame na niekoľkých miestach. Pozrime sa v rýchlosti na niektoré z nich, aby som ilustroval, čo chcem povedať. U Amosa v 1. kapitole, verš 3, čítame. Pre 3 previnenia Damasku, ba pre 4, neodvrátim to. Pre 3 previnenia Gazy, ba pre 4, neodvrátim to. Pre 3 previnenia Týru, ba pre 4, neodvrátim to. A táto stupňujúca reč, ako sa to nazýva, sa začína s malým číslom a potom sa k tomu pridá o jedno viac. A toto pokračuje v celej 1. kapitole knihy proroka Amosa a v 2. kapitole Amosa. A to, čo sa tu hovorí o 3 previneniach, ba o 4, je idiomatický spôsob označujúci všetky previnenia Damasku, všetky hriechy Gazy, všetky previnenia Týru. A tu je ďalší príklad stupňujúcej reči. Ak by prišla Asýria do našej krajiny a vstúpila by na našu pôdu, postavíme proti nej 7 pastierov a 8 kniežat z ľudu. Začíname so 7,
Potom pridáme o jedného viac, aby sme poukázali na komplexnosť toho, ako odpovedia na asýrskú hrozbu. Ak sa vrátime späť k Jobovi 5.19, porovnajme to s textom v prísloviach 6.16. 6 vecí nenávidí Hospodín, 7 je pre neho ohavnosťou. Jednoducho sa spýtajme, koľko vecí Hospodín nenávidí? 6 alebo 7? Nie, nemôžeme to čítať týmto doslovistickým spôsobom. Je to hebrejský idiom, znamená všetky veci, ktoré Hospodín nenávidí v spojitosti s hriechom a s nespravodlivosťou. 6 vecí, ktoré nenávidí, 7, ktoré sú pre neho ahovnosťou, je idiom, ktorý vyjadruje komplexnosť jeho vzťahu k hriechu a k nespravodlivosti. Takže Job 5, verš 19. Zo šiestich úzkostí ťa vyslobodí, v siedmich sa ťa nedotkne zlé. Je jednoducho ďalšia stupňujúca reč, ktorá hovorí, že Pán ťa zachráni od všetkých úzkostí. Označuje komplexnosť Božieho záujmu o tých, ktorí sú s ním. V žiadnom prípade sa to nevzťahuje na kozmický týždeň, a 6000 rokov trápenia plus 7000 rokov radosti a šťastia. Niektorí pripúšťajú slabosť tohto biblického argumentu pre kozmický týždeň a povedia: dobre, ale pozri sa. Kozmický týždeň má dobrý základ v kresťanskej tradícii. Vieš, že niektorí z cirkevných otcov tomu verili? Niektorí z reformátorov verili v kozmický týždeň. A nielen to, niektorí z adventistických priekopníkov verili v kozmický týždeň. Napriek tomu, ak tu nie je nejaký presvedčivý, celistvý biblický dôkaz preto, aby sme verili v kozmický týždeň, potom to, čomu cirkevní otcovia, reformátori a prví adventisti verili, nemôže byť argument. Prečo? Pretože niektorí z cirkevných otcov verili, že biblická správa v prvej knihe Mojžišovej prvej kapitole je mystická. Ale my tomu tak neveríme. Niektorí z cirkevných otcov verili v alegorický výklad písma. Ale my tomu tak neveríme. Niektorí reformátori verili v predestináciu, predurčenie. No my nie. Niektorí z adventistických priekopníkov neverili v plnosť božstva Ježiša Krista. Boli ariáni. Ale my ariánmi nie sme. Všetko to, čo spomínam, čo vytvára vieru v kozmický týždeň, od ranej cirkvi cez reformátorov až k prvým adventistom, všetko to, čo sme mohli dokázať, je, že aj nesprávny výklad má svoju dlhú históriu. Viera v kozmický týždeň, ktorá sa odvoláva na tieto texty, mi pripomína kazateľa, ktorý by vám mohol povedať: viem, čo budem kázať nasledujúcu sobotu, viem, aká bude hlavná myšlienka kázania, ale ešte som nenašiel text, ktorým to dokážem. Kozmický týždeň je myšlienka, ktorá stále hľadá dôkazný text a ešte ho nenašla. Skôr než opustím tému kozmického týždňa, potrebujeme sa zaoberať jeho špecifickým aspektom, ktorý je tiež zásadný, a to je dátum 2027.
Pre myšlienku kozmického týždňa je dôležité vedieť, kedy sa dovrší obdobie 6000 rokov, kedy nastane koniec 6000 rokov. Dám vám príklad. Existuje viac než jeden spôsob, ako to vypočítať, ako sa to predkladá. Ukážem vám jeden príklad, ktorý sa používa. Pochádza od Ellen Whiteovej. Kristus na púšti pokušenia stál na Adamovom mieste, aby podstúpil skúšku, v ktorej Adam zlyhal. Kristus v nej namiesto hriešníka zvíťazil 4000 rokov potom, čo sa Adam odvrátil od svetla svojho domova. Niektorí argumentujú takto. Je tu Kristus na púšti pokušenia. Kedy sa začalo jeho pokušenie na púšti? Bezprostredne po jeho krste. Kedy bol Kristus pokrstený? Z Danielovho proroctva o 70 týždňoch v kapitole 9 bol pokrstený v roku 27 nášho letopočtu. A všimnite si argument, ktorý sa používa na základe výroku Ellen Whiteovej. 4000 rokov potom, čo sa Adam odvrátil od svetla svojho domova. Kým niektorí pripúšťajú, že niekedy používa Ellen Whiteová časové obdobia všeobecne, toto obdobie, ktoré sa tu používa, určuje špecifický dátum pre koniec 6000 rokov. Pretože, a to je jednoduchá kalkulácia, ak Kristus bol pokrstený v roku 27 a Ellen Whiteová hovorí, že to bolo 4000 rokov od chvíle, čo sa Adam odvrátil od svetla svojho domova, potom to, čo potrebujeme urobiť, je pridať 2000 rokov k dátumu Kristovho krstu a výsledok je 6000 rokov. 4000 rokov plus 2000 rokov nás dostane nakoniec 6000 rokov a to je spojnica medzi prvými 6000 rokmi našich dejín a záverečným obdobím 1000 rokov. Dátum 2027 potom označuje inauguráciu, začiatok tých záverečných 1000 rokov. Môže to byť rok druhého príchodu? V prvom rade sa potrebujeme zamerať na to, ako používa Ellen Whiteová chronológiu, keď hovorí o dlhých časových obdobiach. Ukážem to na dvoch príkladoch, čo tým myslím. Prvým príkladom je malý detail, ten druhý je významnejší. Prvý je z knihy Patriarchovia a proroci strana 120. Noach, verný hlásateľ spravodlivosti, žil po potope sveta ešte 350 rokov a Šém 500 rokov. Z toho je to dosť jasné. Šém žil 500 rokov po potope. Ale keď ideme do Genesis 11, čítame tam toto. Toto je Šémov rodokmeň. 2 roky po potope, keď mal Šém 100 rokov, narodil sa mu Arpachšad. Po Arpachšadovom narodení žil Šém 500 rokov a narodili sa mu synovia a céry. Všimnime si text v Genesis. Šem sa stáva otcom Arpachšada 2 roky po potope. A len čo sa Arpachšad narodil, Šem žil ďalších 500 rokov. Takže žil 502 rokov po potope, nie 500 rokov. Ellen Whiteová jasne používa 500 rokov ako približný údaj. Nie ako absolútne presný časový chronologický výpočet. Niekto povie, dobre, fajn, ale tu ide o rozdiel iba 2 rokov. Pozrieme sa teda na druhé miesto v Patriarchoch a prorokoch na strane 138.
V letnej poludňajšej páľave sedel Abraham pri dverách svojho stanu a díval sa na pokojnú krajinu. V tom náhle spozoroval, ako sa traja pocestní blížia k jeho stanu. Sám vybral, čím ich pohostí a dal to pripraviť. Kým v chládku odpočívali a jedli, zdvorivo stál pri nich pod stromom. Tento prejav úcty pokladal Boh za taký dôležitý, že ho dal zaznamenať vo svojom slove. O 1000 rokov neskôr sa o ňom zmienil inšpirovaný apoštol. Nezabúdajte na pohostinnosť, lebo niektorí takto prijali anielov, ani o tom nevedeli. Židom 13. kapitola, verš 2. Tu máme veľmi podobné okolnosti, o ktorých hovorí Ellen Whiteová, ktoré by sa dali použiť na výpočet roku 2027. Máme počiatočný dátum a máme konečný dátum. Začiatok je, keď Abraham pohostí cudzincov. To je v 1. Mojžišovej 18. kapitole. Tým druhým je to, čo je o ňom napísané v liste Židom, kde sa cituje to, čo Abraham urobil týmto skutkom pohostinnosti. A Ellen Whiteová hovorí, že obdobie medzi týmito dvoma udalosťami je 1000 rokov. Samozrejme, že to nie je 1000 rokov. Abraham žil približne 1800, možno 1900 rokov pred našim letopočtom a list Židom je napísaný v 1. storočí po Kristu. Je napísaný po Kristovej smrti a po jeho vzkriesení. Od Abrahama po epištolu Židom je približne 1900 rokov. Nie 1000 rokov. Ellen Whiteová jasne používa toto dlhé časové obdobie 1000 rokov vo všeobecnom význame. Takže tvrdiť, že ak ona hovorí, že Kristus bol pokrstený 4000 rokov potom, čo Adam zhrešil, znamená nechať text povedať oveľa viac, než to, čo bolo pôvodne jeho zámerom. Ona nehovorí, nie 3999 rokov, nie 4001 rokov, ale presne 4000 rokov. Nie. To, že uvádza dlhé časové obdobia kdekoľvek v spisoch ukazuje, že často používa približné čísla. Preto nemôžeme presvedčivo použiť to, čo hovorí o časovom období medzi Adamom a Kristovým krstom na to, aby sme začali predpovedať dátumy pre kozmický týždeň. A samozrejme, z tohto konceptu kozmického týždňa ľudia potom vytvoria výpočty týkajúce sa druhého príchodu. Celý koncept kozmického týždňa je špekulatívny. Neexistuje preň nejaké biblické ospravedlnenie. Teraz chcem prejsť k tomu, čo hovorí Ellen Whiteová o stanovovaní času pre druhý príchod Krista. Má veľa toho, čo povedať, a pozriem sa iba na dva reprezentatívne príklady. Prvý z nich je z knihy Ranné spisy, strana 75. Hovorí, Pán mi ukázal, že posolstvo tretieho aniela musí napredovať, aby hlásané rozptýleným pánovým deťom, ale nesmie byť viazané na čas. Videla som, že niektorí boli zasiahnutí falošným vzrušením, ktoré pramenilo zo stanovovania času. Ale posolstvo tretieho aniela je mocnejšie než čas. Videla som, že toto posolstvo môže stáť na vlastnom základe a nepotrebuje stanovovanie času, aby bolo silnejšie. Bude napredovať mocným spôsobom, vykoná svoje dielo a v spravodlivosti bude skrátené.
Tu sa jasne hovorí, že poslanie cirkvi adventistov nie je založené na čase, na vytváraní výpočtov a na predpovediach. Stojí na niečom, čo má oveľa väčšiu dôležitosť než výpočty a nemali by sme to robiť. Ďalší citát od Ellen Whiteovej je z jej listu z roku 1888. Náš postoj spočíva v čakaní a bdelosti bez toho, aby sme stanovovali čas a vstupovali do času medzi uzatvorením prorockého obdobia v roku 1844 a časom príchodu nášho Pána. Nevieme deň ani hodinu, ani kedy príde záverečný čas. Napriek tomu prorocké odhady ukazujú, že Kristus je predo dvermi. Nevieme deň ani hodinu, ani kedy príde záverečný čas. Nemyslím si, že by sa dalo niečo jednoducho dokázať ustavičným citovaním množstva textov od Ellen Whiteovej. Ona len jednoducho opakuje, čo sme sa dozvedeli z písma. Stručne si zopakujme, čo sme si doteraz povedali. Keď sa pozrieme na znamenia, áno, existujú znamenia doby. Existujú znamenia Kristovho príchodu. Kristus ich spomína u Matúša v celej 24. kapitole, ale je jasné, že ich úlohou nie je uschopniť nás, aby sme vyvesili niekde na stenu presný dátum. Kristus príde ako zlodej v noci, v čase, keď to budeme najmenej očakávať. Môžeme mať plnú dôveru v znamenia, ktoré poukazujú na všeobecné smerovanie dejín, no nemáme stanovovať čas. To je to, čo Kristus povedal. Tiež sme sa pozreli na spôsob, akým sa niektoré proroctvá reinterpretujú a aplikujú na okamžitú budúcnosť, čím sa poukazuje na Kristov skorý príchod. Niekedy približne, niekedy presne zameraných na rok 2027. Ale neexistuje žiadne biblické ospravedlnenie pre toho, ktorá zinterpretuje apokalyptické proroctvá z historicistického pohľadu a hneď na to ich vyklada z futuristickej perspektívy. Neexistuje na to nejaký biblický mandát. Potom sme sa pozreli na kozmický týždeň. Niektorí sa naň odvolávajú, aby dokázali, ako blízko sme koncu 6000 rokov. Oni tvrdia, vieme, kedy je koniec 6000 rokov, preto vieme presvedčivo stanoviť, kedy sa začne záverečné časové obdobie dejín sveta a ono sa začne v roku 2027. A to môže byť celkom priateľne rok Kristovho príchodu. Nie je veľa tých, ktorí tento argument používajú, ale ich počet rastie. Ellen Whiteová hovorí, nepoznáme čas Kristovho príchodu. S veľkým rešpektom k mojim sestrám a bratom, ktorí presvedčivo hlásajú čas konca, obdivujem ich úprimnosť a nadšenie. No Biblia, ktorá je základným kameňom pre adventistickú vieru a prax, nepodporuje tieto názory. Dovolte mi urobiť záver zhrnutím toho, kam sme došli. Prišli sme k miestu, ktoré je tradičným adventistickým pohľadom. Ježiš príde skoro. Ježiš príde, príde znovu a z toho, čo sme čítali, máme istotu, že to bude skoro. No Biblia nám neposkytuje nejaký presný čas. Nemali by sme špekulovať a používať znamenia doby alebo čokoľvek iné, pretože je jasné, že príde a pre veriacich, aj pre neveriacich, to bude prekvapenie.
Mali by sme sa pripraviť na druhý príchod nie špekuláciami, ale tým, že žijeme život transparentnej zbožnosti, odovzdali sme sa evanjeliu Ježiša Krista a sme odovzdanými občanmi Božieho kráľovstva. Pretože druhý príchod v cirkvi adventistov bol vždy viac blahoslavenou nádejou, než blahoslaveným výpočtom. Blahoslavená nádej na Kristov príchod je niečo, čo môžeme mať v srdci. Môžeme žiť v očakávaní tohto príchodu bez toho, aby sme míňali energiu vypočítavaním, kedy sa to stane. Nech nás táto blahoslavená nádej povzbudzuje v našom kresťanskom živote. Želám to všetkým vám. Želám všetkým hojné Božie požehnanie.